Po teórii je tu prvá z celkovo 10 lekcií v kapitole otázky 2. Sme v sérii Turecky s Yetim. Vidíte toho pavúka? Máme tam prítomný priebehový čas, Gerior. Keby to bolo, že vidím, vidíte, to by bolo Gerior Sunus. Takže tá osobná koncovka sa odtrhne a pridá sa k tej častici mu. Takže vidíte toho pavúka. Elmai sú jablka. Takže máme tu otázku. Jete jablka? Alebo presnejšie, jete to jablko? Pretože tam máme špecifický priamy predmet. Máme jesť. A tu je jedna zaujímavosť, ak si pamätáte na tú teóriu alebo typy, tam bola tá opytovacia častica vždycky na konci. A tu je zrazu nie na konci a navyše ani nemá pridanú k sebe tú koncovku. Poloha tej častice sa radí podľa toho, čo chceme zdôrazniť, na čo sa pýtame. Tu sa nachádza tá častica my hneď za sis. A sis znamená vy. Takže pýtame sa, že či to vy jete to jablko. Vy a nie oni alebo my. Dôraz je na to vy. Zaujíma nás, kto to jablko je. No a vtedy, keď dáme to opytovacie slovičko pred sloveso, čiže nie je na konci, vtedy nepriberá ani koncovku. Ďalšia zaujímavosť. Midir to znamená riaditeľ. To prvé slovo midir. A to druhé slovo, tam máme tú opytovaciu časticu, v tomto prípade vďaka tej harmonii my, a koncovka dir, to je tá koncovka tretej osobe, keď máme niečo, nejaké všeobecné tvrdenie. Takže prvé slovičko midir je riaditeľ a druhé je opytovacia častica plus koncovka. Dokonca by mohlo byť aj mohla byť taká veta, kde by bolo, že midir, midir, midir. A znamenalo by to, ten riaditeľ je riaditeľom. Prvé slovo by bolo ten riaditeľ, midir. Druhé slovo by bolo nejaký riaditeľ, midir. No a keď pridáme k tej opytovacie častici my, slovesnú koncovku dir, tam máme tretie midir. Midir, midir, midir. A v našom prípade máme iba dvakrát midir, midir, takže je selčen riaditeľom. Tá veta by mohla byť aj selčen midir mi, ak by sme nemali tú koncovku dir, ktorá nie je povinná. Milujem ťa. Si najedený. Koncovka sun sa presunula k tej častici mu. A na slovičko plný Tok City mám pripravené krátke video. Ha, yok. Yok, ben tokum. Geliyor musun? Geliyor. Geliyor. Musun. To znamená prídeš, pretože je tu koncovka sun. Myslím, že to bolo tak. Geliyor musun? Áno. Koşuyor muyuz yoksa yürüyor muyuz? Tu máme to joksa, ktoré sa používa na miesto veja vtedy, keď
platia iba tie dve možnosti, ktoré tu máme uvedené. To znamená, bežíme alebo kráčame. Neexistuje možnosť, že by sme išli na aute alebo plávali, iba jedna z týchto dvoch. A vtedy sa to opytovacie slovičko pridáva za každú možnosť, za košujor v našom prípade a za jirior. Takže bežíme alebo kráčame. O doktorom jok sa mi mám? Je on doktorom alebo architektom. My je za každou možnosťou. Riadi sa o samohláskovou štvorcestnou harmóniou. Takže je on alebo ona. Máme tu iba ona. Je doktorkou, lekárkou alebo architektkou. Ješ to jablko? Elmai jior musunus. Takže nebude to, že ješ to jablko, ale jete to jablko, množné číslo, alebo vykanie. Musunus, koncovka je tam sunus, takže jete to jablko. Kde si? Na východe alebo západe? Neredesin dou mu batimi. Tam sme vynechali to slovičko joksa. Ale pridali sme to opytovacie slovičko aj za východom, aj za západom. Ja môžem ja joksa kam? Prší alebo sneží. Iná možnosť nie, preto tam máme joksa a dvakrát opytovaciu časticu. Takže prší alebo sneží. Je Selžn riaditeľom. Selžn midir midir. Prvé slovo je riaditeľ a druhé je opytovacie slovíčko plus koncovka dir. Vidíme čierne oblečenie. To čierne oblečenie. Takže siach elbisei gerior muius. Pretože je tam, my vidíme. Koncovka jus. Spojovacia hláska je. Kráčam do školy z domu. Z domu, to je ablatív, evden. Okula irior muium. Milujem ťa. Seni sevior muium. Teba milujem. Bez tej koncovky osobné, pretože ta sa pridala k opytovacej častici. Ideš domov. Eve mi gidiorsum. Opäť sme to my nedali na konci, ale hneď za slovičkom domov. Takže význam tej otázky by bol presný, nasledovný. Ideš domov a v zátvorke ani je, dáme tomu do baru. Bežíme alebo kráčame. Bis mi jorsun, to nepasuje koncovka, bežíme, to by mohlo byť, bis košujor mujum, jirior mujum. Joksa je opäť vynechané, len to by bola zlá koncovka, je tam mi. Takže nakoniec to bude asi to posledné, košujor mujus, joksa irior mojus, tak. Správna koncovka, a je tam aj joksa.
si najedený, si plný. Sen. Sen. Tok. To. A musun. Musun. Potrebujeme tú koncovku sun. Sen, tok, musun. A ešte posledné. Miluješ ma? Sen. Ty. Sen. Mňa, Benny. Benny. Milovať je Sevior. Sevior. A ešte potrebujeme to opytovacie slovičko. Ty miluješ, takže koncovka musí byť sun. Sen, Benny, Sevior, musun. Musun. Perfektne.